Tieto YouTube videá sa už vymykajú kontrole. Predal som svoj skúter, lebo som na vo svojom videu naložil a idem si kúpiť druhý, ale ja neviem, či to je dobrý nápad, tak dúfam, že aspoň raz zafunguje aj mozog a že sa rozhodnem správne, no, tak držte palce. 12 seconds later. Toto za mnou je asi najlacnejšia PCX na slovenskom trhu. A je na to dôvod. Táto konkrétna spadla asi v 70-ke aj s mojím kamošom na asfalt a chvíľu sa po ňom šúchala. Kamoš mi ho doniesol, aby som mu vymenil niekoľko plastov, aby sme ich zohnali niekde z netu. No a keď sme sa na túto PCX-ku pozreli zblízka, tak sme zistili, že opraviť na nej toho treba o mnoho viacej. On vyhodnotil, že sa mu to opravovať neoplatí a ja som vyhodnotil, že som si už aspoň 3 mesiace nekúpil žiadnu hovadinu. Takže toto je moja nová motorka. Na úvod, moje nápady výrazne škodia peňaženke, takže ich naozaj neodporúčam napodobňovať. Poďme na video. Asi mám nejaký problém. Za posledných pár rokov som nekúpil nič, čo by sa na prvý pohľad oplatilo. Od najlacnejšej KTM na československom trhu, ktorú som si doniesol po búračke, cez najlacnejšie enduro s papiermi na slovenskom bazoši, môj statočný starý Husaberg. Tento ruský nepodarok, ktorý som si doviezol pred pár mesiacmi, fakt v žalostnom stave. Až po niečo, čo som za posledné roky trochu zatracoval, kúpil som si najtuctovejší mestský skúter Honda PCX. Tak sa poďme pozrieť na to, akú mačku vo vreci som si priviezol. Táto PCX z roku 2016 má nalietaných približne 10 000 km, no už na prvý pohľad vidno, že to neboli veľmi kilometre plné nejakej ohľaduplnej jazdy. Z bežných problémov tu máme napríklad vynechaný servisný interval, ktorý nikde nie je poznačený, takže pravdepodobne sa tam za posledných neviem koľko tisíc kilometrov nemenil olej, to je ale najmenší problém. Ďalší problém je, že predná vidla tečie a netečie málo, tečie tak, že som za jednu noc pod kolesom našiel normálne máčku oleja. Okrem toho je na nej väčšina plastov naozaj v zlom stave. Najhoršie je na tom asi táto pravá strana, ktorú kamoš položil cestu približne v 70-ke. Našťastie sa dokopy nič nestalo ani kamošovi, ani PCX-ke, len tie plasty to proste nezniesli. Pri bližšom skúmaní som si však všimol, že tento plast je nielenže poškodený, ale zároveň ani nesedí farebne a tuto pekne vidno, teraz ten je taký žlčí a ten je taký studenšia biela, ani nesedí farebne so zvyškom skútra. Teda celý tento plast pravdepodobne bol už niekedy v minulosti vymenený a ten prvý majiteľ ešte pred môjim kamošom to nejak zabudol priznať. Ďalší bizár na tejto motorke je, že tento plast napríklad úplne celý chýba a chýbal už vtedy, keď kamoš tú PCX kupoval. Proste mu predávajúci povedal, že mu niekde za jazdy odletel. No a neviem, mne sa ešte nestalo, že mi niekde za jazdy odletel plast z motorky, ale čo ja viem, všelijaké veci sa stávajú. Takže čo všetko treba vymeniť? Horný plast vpravo, spodný plast vpravo, nelakovaný čierny plast medzi nimi, asi aj krytku výfuku, stupačku, blatník, tento spodný plast. No a v neposlednom rade toto tu, tesnenie v prednej vidle a posledná vec je asi olej. No a keďže cena tohto celého zásahu bude asi taká, že sa nám to absolútne vôbec neoplatí, ak by sme išli po tej bežnej oficiálnej ceste, budeme musieť niečo vymyslieť. Dobre, poďme začať tým, koľko má PCX-ka stála. Za túto konkrétnu som dal 1200 eur. Keďže sa ale ceny jazdeniek pohybujú medzi 1500 a 2000 eurami, tak stále je tam nejaký priestor na manévrovanie. No a motorka predsa musí mať nejaký príbeh, no nie? Takže aké máme možnosti? Hneď na úvod by som vylúčil riadny servis, lebo tam by ma len diely vyšli nejakých 1200 eur a to by sa už fakt neoplatilo. Prvá možnosť, ktorá teda prípada do úvahy, je nakúpiť použité plasty niekde z Bazošu alebo niekde z Allegro.pl, z Aukra alebo z eBayu. Problém je ale ten, že tie plasty pravdepodobne nebudú nové a budú trošku poškodené, lebo sú to väčšinou plasty z búračiek. A druhý problém je ten, že na PCX-ke, ktorú som si kúpil, je farba Pearl Cool White. V tejto farbe je toho málo čo na internete. Dá sa nájsť Pearl White, dá sa nájsť Himalayan White, ale Pearl Cool White sa pravdepodobne nájsť nedá. Druhá možnosť je úplne sa vykašľať na bielu farbu a nakúpiť si plasty modré, červené, čierne, matné, lesklé, akékoľvek prídu pod ruku a budú v dobrom stave, no a potom ich hodiť celé do nejakej fólie. Napríklad taká matná biela by mohla vyzerať na tom skútri celkom pekne. Prvý problém ale je, že čo potom pri predaji, keď každý diel bude mať inú farbu. A druhá vec je, že som v živote nelepil fóliu na žiadne plasty ani iné karosárske časti. Je tu ešte aj fakt, že kvalitná autofólia pravdepodobne nebude úplne najlacnejšia. Je tu ešte ďalšia možnosť, ktorá sa mi zdá celkom zaujímavá. Na nete som našiel stránky ako asianscooterparts.com alebo motoscoot.com. Jedna je azijská, jedna je európska a ponúkajú rôzne plastové časti na PCX-ky rôznych ročníkov za celkom dobré ceny. Napríklad všetky plasty, ktoré by som potreboval dať na túto bielu PCX-ku, by ma vyšli približne na nejakých 300 eur. Problém číslo 1 pre Asian Scooter Parts stránku je, že posielajú z Ázie. Poštovné je tam približne 100 na takú veľkú zásielku a zároveň v tej cene nie je zahrnuté clo. Čiže som
skúsil nájsť nejakú inú stránku, ktorá by nemusela mať clo. No a našiel som Motoscoot Parts alebo Motoscooter Parts, španielskú stránku, ktorá takisto o čosi drahšie predávala tieto plasty, ale prvá výhoda je, že nebudem platiť clo, druhá výhoda je, že poštovne nestalo 100, ale nejakých 20 eur. Keď som si však vyskladal všetky plasty, ktoré by som potreboval, vyšlo to niekde medzi 300-400 eurami a na týchto stránkach predávajú aj hotové kity pre PCX-ky v rôznych farbách, ktoré stoja na tej azijskej okolo 300 eur a na tej španielskej okolo 400 eur. Toto riešenie prináša aj ďalšiu takú výhodu alebo zaujímavosť, že vlastne nemusím ísť do bielej farby. Keď kupujem celý kit, čiže úplne všetky plasty, ktoré sú vo farbe na tej PCX-ke budú nové, môžem si vybrať medzi, myslím, že 4 farbami. Je tam čierna, je tam nejaká matná sivá, je tam červená a je tam samozrejme klasicky biela farba. No a keď už mám toľko možností, tak si myslím, že nebude na škodu, ak by som si kúpil kit v inej farbe. Mne sa tá biela osobne veľmi nepáči. A potom by som si možno že skúsil prepísanie farby skútra v techničáku cez dopravný inšpektorát a to by mohlo byť tiež zaujímavá skúsenosť, ešte som to nerobil. Takže ak to zhrniem, u mňa osobne asi vyhráva kúpa celého kitu, predaj zvyšných dielov, ktoré nie sú poškodené, predsa len je poškodená, takže sa nedajú predať asi iba tretina plastov. No a možno sa mi tá cena ešte aj takmer celá vráti, tak uvidíme. Ale pôjdem do toho. Ďalším z projektov na tomto kanáli teda bude práve táto PCX-ka. Ja už teraz mám kopec napadov, ako ju vylepšiť na to, aby sa z nej stal taký ultimátny mestský skúter. No a ak ťa zaujímajú iné projekty, o chvíľu pribudne na kanáli krátke video z Dnepra, ale rovnako pribudne na kanáli aj video z zlepšovaku, ktorý si pravdepodobne aj ty, ak jazdíš alebo chceš jazdiť túto sezónu, už na internete pozeral a rozhoduješ sa, či sa ti to oplatí alebo nie. Nezabudni mi teda dať subscribe a verím, že sa vidíme niekde na ceste. Ja som Vlado, toto je kanál Petrolhead, prajem všetkým pekné jarné kilometre. Čaute.